Ako dlho trvá proces výstavby fotovoltaickej elektrárne? Bavíme sa od 3 do 9 mesiacov. 3 mesiace sú z môjho pohľadu akože častokrát nereálne alebo nerealistické. 9 mesiacov je, taký by som to povedal, už trošku pesimistickejší odhad, tých 6 mesiacov sa dá stihnúť. Z našej skúsenosti neexistuje ideálna výstavba projektu, to znamená, že vždy sa počas projektu niečo vyskytne, čo vám mierne navýši ten čas. Súvisí to hlavne s tým, že počas projektu sa vyskytujú nejaké veci, ktoré ste nečakali. Buď vám zmizne nejaký materiál, alebo vám ho nepríde dostatok, alebo vám nepríde ten materiál, ktorý ste si objednali, ale vám príde nejaký iný. Ale to sa nebavíme o všetko materiály, ale častokrát stačí nejaké klipy, nejaké spojky alebo nejaká časť, ktorá vám proste chýba a musíte to objednávať a máte na základe toho nejaké zdržanie. Samozrejme, že to môže súvisieť aj potom s personálom alebo so samotným počasím, kedy sa môžu meniť tie obdobia z pohľadu výstavby, ale stále sa bavíme orientačne od 3 do 9 mesiacov, že dokážete postaviť projekt. Asi by sme sa mohli ešte baviť aj o tom, v akej veľkosti. Keď sa bavíme o projekte do 10 MW, tak je to veľmi realistické. Videl som aj väčšie projekty, ktoré sa stávali, dajme tomu 30 MW pod 9 mesiacov. Potom to súvisí s tým, že akú firmu si na to objednáte, aký má veľký tím, koľko ľudí vám tam pracuje, či sú zvyknutí tí ľudia pracovať, povedzme, že paralelne na jednotlivých oblastiach. To znamená, že niekto nabíja stojky, potom už niekto ďalší inštaluje panely a niekto iný zase ich pripája. Čiže to už záleží, ako si to oni zorganizujú, ale princíp je relatívne jednoduchý a ten čas je celkom rýchly, by som povedal, v porovnaní, dajme tomu, s nejakou inou stavbou alebo s iným typom projektu.